Morku domácu chováme v domácnostiach, ale vyskytuje sa aj vo voľnej prírode. Najčastejšie v Amerike na území USA. Ale niekedy je ju možné vidieť aj na Slovensku a nám sa taká možnosť naskytla. Videli sme 4 z 15 jedincov, ktoré sa nachádzajú na území Slovenska. 3 moriakov a 1 morku. Morka domáca sa živí prevažne rastlinnou potravou, ale chytá aj malých hmyz, ako sú červy a chrobáky. Moriaky vydávajú zastrašujúce signály hudraním a naježeným perím, ktoré ťahnú až po zemi. Moriaky majú nad zobákom lálok, ktorý pri hudraní nadskakuje. Ich hlava je sfarbená do modra a tak ich rozlíšite od morky. Perie majú hnedo-čierne alebo hnedo-šedé. Pre televíziu ETE vyrobilo Even Studios.